Na miestnej smotri recitátoroch u veľkej sály Keresturského doma kultúry nastúpil vkupno 31 recitátor a boli podzelení do 3 grupoch. U mladšej grupy trece miesto zavžal Nikola Petkovič, druhé Ema Vengrin a perše miesto osvojila Milena Ramač. U stredním возрасту trece miesto osvojil Isak Novta, druhé Ema Živkovič a najlepšou tým возрасту bola Jana Varga. U starším возрасту druhé miesto zavžala Valentína Novta a perše Timea Juhas. Všetko prešlo fino. Toho roku sme oznova, odnosno poprobovalo še u veľkej sáli, že by še otrimala celá smotra, že by mohli všetky rodiči i naštíviteľe, ktorí sú prísť čuť fine slovo, mohli prísť spatriť i potrimať to so finými aplauzami. Baš bolo fino i dosť ľuďoch. Jak si zadovoľná zo dneškajšiu smotru? Co się dotyka наступу, mogła som i lepsze, ще може lepsze, ale pierwsza som istota i zadowolna som. Nahradzení recitatore še plasovali na obštínsku smotru, ktorá še otríma 14. marca u Kruščiču.